Ohník si len tak tlie a v diaľke z druhej strany na druhom brehu poza stromy vidno svetielka. Rybári čakajú, užívajú, sú. My s Jamanom si sedíme pri ohníku, ktorý len tlie. Cítim sa ako na opustenom ostrove. Cítim tú divokosť, tú bláženosť, ten pokoj, ktorý je. Je to úžasné len tak byť, či nebyť. Život si ide aj tak tou svojou cestou, necestou. Každý večer, keď príde noc, aj tak mi dojde to, kam sa ponáhľaš. Čo ešte viac chceš? Ten blážený pocit s tmou prichádza, keď človek sa stíši. A chvíľu nepremýšľa. Len je vďačný za to, že je, že má tú rodinu, tú crew pri sebe. Čo viac ešte? Ten večer sa všetko rozplynie. Všetky veci, čo ešte a kedy treba urobiť. Tak ohník nech už si len tlie. Veď pomaličky si uláhnem na posteľ a poďakujem, že môžem každé ráno vstať a zase sa na tento krásny život pozerať. Čo viac si prijať? Tak si pozdychnem a oči zatváram. Už mi netreba viac. Už len spočiniem. To more naše slovenské, tá priehrada majestátna, oravská, s vlnami ma ráno zobudí a energiou naplní. Nech som silný, ale pritom pružný. Nech vládzem, ale nech nezabúdam.
s pohľadom na Fidži, Babiu horu. Do výšin rastiem, ja. Pomedzi stromy sa na ňu pozerám. A do toho tie vlny prichádzajú, prinášajú, odchádzajú a niečo si berú. Tak zastaň na chvíľu a pozri sa tam, dovnútra. Aké krásy sú tam a okolo teba. To more slovenské. Čo viac? Len spočinúť a ďakovať.